Všetko je pripravené, ideme ďalej. Soňa Púchovská, Adam, Jet Boy. Jedna z najrychlejších dvojíc na slovenských kolbiskách. Horúci kandidáti na titul majstra Slovenska. Čistá jazda dvojice Soňa Púchovská, Adam Jet Boy. 17, 5, 6, 1, dočkali sme sa! A dočkali sme sa hneď v úvode 17, 5, 6, 1. Keď toto dávajú juniori, čo dá Open? Že by padla 16?